O čom sa budeme dneska rozprávať, tak to budú definície, a konkrétnejšie teda, aký je ich účel vlastne v debate, ako rozmýšľať nad tým, keď dostaneme tézu a čo je teda potrebné definovať, aké sú definičné chyby, ktoré sa môžu v debate vyskytnúť a aké sú sporné situácie, ktoré vlastne môžu nastať kvôli nejakým zlým definíciám a ako ku nim pristupovať. Tak, keďže už vieme, že asi teda existujú nejaké sporné situácie, tak preto sú tie definície veľmi, veľmi podstatné. A prečo je teda nutné definovať? Debata je rozdielna oproti iným súťažiam a športom v tom, že nemá úplne určenú hraciu plochu, na ktorej sa dá debatovať. Čo tým mám na mysli, ak by som to mal porovnať napríklad s futbalom, tak je úplne teda jedno, že či hráme ten futbal na štadióne v tuto na Slovensku, alebo v Nemecku, alebo v Veľkej Británii. Veľkosť toho ihriska pre obidva týmy bude stále rovnaká. Čiže tie autovečiary budú úplne rovnaké, veľkosti bránok budú takisto úplne rovnaké a nebude jeden tým hrať povedzme hore kopcom a potom ten druhý tým dole kopcom, aby mali nejakú vlastne výhodu. Čo teda sa deje v debate? Tak v debate súhlasný tým vlastne definuje to, o čom sa budeme baviť a kreslí to ihrisko a je sa to aj nejakým spôsobom hodnotený, ako to ihrisko nakreslí. Čiže oni určujú, kde sú tie autovečiary, aké budú veľkosti tých jednotlivých bránok. Prečo je to teda podstatné? Je to, aby sme zaručili nejakým spôsobom, aby tá debata bola fair voči obidvom týmom, čiže aby ten súhlasný tým nezískal nejakú nefair výhodu oproti tomu druhému týmu, čiže aby si tie svoje bránky nenakreslil maličké a súperové bránky obrovské, alebo aby tie autovečiary boli nejakým spôsobom rozumne nakreslené. Tak. Cieľom teda je to, aby sme tú debatu nejakým spôsobom sprehľadnili pre jeden aj pre druhý tým, aby sme sa mohli baviť o tých argumentoch, aby sme hrali na jednom ihrisku, ktoré je zároveň nejakým spôsobom nakreslené tak, aby vyhovovalo jednému aj druhému týmu. Tak, keď už teda vieme, prečo je debata špecifická, tak sa poďme teda pozrieť na to, čo bude potrebné definovať a budú to tieto tri kategórie, o ktorých by som sa rád rozprával. V prvom rade to budú nejaké slova, ako im rozumieť, potom to bude kontext debaty, a o čom a kde sa vlastne budeme rozprávať a tretia kategória bude nejaký model. Budem to vlastne ilustrovať na téze, že by sme mali zaviesť povinnú vojenskú službu. Tak, poďme na tú prvú kategóriu, to budú slova. Samozrejme, nie je potrebné definovať úplne každé slovo, ktoré sa v téze nachádza, ale ak sa tam vyskytujú nejaké odborné termíny alebo cudzie slova, tak je určite potrebné ich nejakým spôsobom zadefinovať, keďže slova majú rôzne významy a nie vždycky sa môžeme zhodnúť na tom, že čo tie významy teda budú. V tejto téze je to relatívne jasné, čiže mala by to byť teda povinná vojenská služba, ale je to tiež niečo, na čo bude treba myslieť a potom v tej časti definičných chyb si ukážeme, prečo je to teda podstatné. Tak. Druhá kategória, kontext. Keďže už teda vieme, že aj keby sme rozmýšľali na tou tézou v rovnakých slovách a chceme sa baviť o tej vojenskej službe, tak bude ale samozrejme dôležité, kde a kto bude zavádzať nejaké to opatrenie a o čom sa vlastne budeme rozprávať. Tak. Predpokladáme teda, že to asi bude niekde, buďže ak by sme chceli zasadiť tú debatu o tej povinnej vojenskej službe, tak to bude teda napríklad Slovensko, alebo to bude Európska únia, alebo to bude NATO, čiže nejaké, akože, buď nejaká generická stredoeurópska krajina, povedzme to Slovensko, alebo to môže byť to tá Európska únia a NATO. Tu však už vidíme nejaký rozdiel a ako sa menia teda argumenty jednej alebo druhej strany. Ak by to bolo Slovensko, tak pravdepodobne tam argument medzinárodných vzťahov nebude až taký podstatný, keďže nikto nebude až tak akože nejakým spôsobom dávať na to dôraz, ale ak by sme sa už bavili o tom, že povedzme Európska únia by mala zaviesť povinnú vojenskú službu a nie len to Slovensko, tak už ako aj ten argument medzinárodných vzťahov a ako sa na to napríklad budú pozerať iné štáty, už môžu byť rozhodujúci v tej debate. Čiže vidíme, ako táto jedna definícia vlastne zmení kontext celej tej debaty, o čom sa vlastne chceme rozprávať. Tak, čiže to bolo kde a kto teda. Kedy? Samozrejme, nejakým spôsobom, čo najviac chceme to zase zasadiť do reality, čiže pravdepodobne rok 2020 momentálne by sme debatovali, čiže súčasnosť. A čo je tam teda ako podstatné? Ak teda téza nebude nejakým spôsobom dávať inak, nebude uvádzať inak, tak budeme vlastne debatovať takto. Hej, budeme debatovať povedzme to Slovensko a budeme debatovať teda v tej dnešnej dobe. Tak, iba v prípade, ak by nám to téza definovala inak, tak v tom prípade môžeme, samozrejme plníme to, čo tam vlastne bude napísané v téze. Tak, tretia kategória, model. Každý model má samozrejme akože nejaké iné premenné
A je to vlastne o tom, o čom sa konkrétne už chceme baviť, ako bude vlastne vyzerať to opatrenie. Čiže aké skupiny ľudí a o kom sa vlastne budeme baviť. Čiže budeme si vyčleňovať skupiny ľudí alebo situácie, o ktorých sa budeme chcieť v tej debate baviť a vyčleníme samozrejme aj nejaké technické parametre. V tejto konkrétnej téze, v tomto modeli, je to vlastne kľúčové, ako vlastne bude vyzerať tá povinná vojenská služba, pretože to môže vyzerať úplne rôzne, ako si vlastne teraz ukážeme. Tak, ako by to mohlo vyzerať v tej povinnej vojenskej službe? Tak prvá otázka môže byť, že či tam budeme chcieť mužov a či tam budeme chcieť napríklad aj tie ženy. Je, že to je úplne legitímny spor, dá sa argumentovať aj na súhlase, aj na nesúhlase za obidve varianty. Opäť je to niečo, čo musí ten súhlas, mal by ten súhlasný tým nejakým spôsobom priniesť. Kedy pôjdu na tú povinnú vojenskú službu títo ľudia, ktorých sa chceme baviť? Čiže bude to po strednej škole, alebo či to bude po vysokej škole. Ak by sme si zvolili napríklad, že po 18 rokoch, tak môžu nám napadnúť našu efektivitu. Ak to bude po vysokej škole, môžu nám hovoriť o tom, že už to príliš zasahuje do ich života. Opäť existujú legitímne argumenty na jednu aj na druhú stranu. A samozrejme aj to, na ako dlho tam vlastne pôjdu. Že či tam pôjdu na 2 mesiace, alebo či tam pôjdu na 3 roky, alebo na aký dlhý čas. Čiže ako dlho budú mať ukrojené akože zo svojho bežného života, ktorý mali naplánovaný. Čiže toto sú všetko nejaké legitímne spory, ktoré sa v tejto debate vyskytovať. Je samozrejme v poriadku niektoré skupiny vylúčiť z tohoto. Nemusíme napríklad obhajovať to, aby na tú povinnú vojenskú službu chodili ľudia, ktorí majú nejaké postihnutie alebo proste nie sú spôsobili na tú povinnú vojenskú službu, čiže takýchto ľudí samozrejme je OK dať preč. Čo sa vlastne snažíme spraviť, je to, aby sme si spravili čo najviac reprezentatívnu vzorku tých ľudí alebo aktérov alebo situácií, o ktorých sa vlastne chceme baviť. Tak. Poďme sa teda pozrieť na nejaké definičné chyby. Opäť začneme podľa týchto troch kategórií. Tak, v tých slovách neznalosť toho slovíčka či slovného spojenia, samozrejme, nejaké zlé pochopenie, preto je podstatné to nejakým spôsobom aj zadefinovať. Druhá problematická časť môžu byť nejaké metafory, a tu sa už dostávame do tých nejakých akože faulov, ktoré existujú, alebo chýb. Povedzme, ak by sme chceli metaforicky interpretovať túto tézu, tak by sme sa vedeli by sme povedať, že my rozumieme pod povinnou vojenskou službou ako to, že ľudia od 18 do 25 rokov by mali pravidelne každý deň 3 hodiny hrávať nejakú vojenskú simuláciu na počítači, povedzme. A to nie je úplne fair definícia. Prečo to nie je úplne fair definícia? Je preto, pretože ten nesúhlasný tím sa vlastne nepripravoval na túto tézu takýmto spôsobom. Oni rozumeli tomu, že sa budeme baviť o tej povinnej vojenskej službe a snažili sa zodpovedať tie otázky, ktoré som načrtol v tom modeli, čiže kto tam všetko bude a za akých podmienok. A nepripravovali sa na to, že budú musieť debatovať nejaké počítačové hry. Čiže nesnažíme sa nikdy robiť vlastne metaforické výklady tej tézy. Tak. Druhým problémom teda v tom kontexte a čo tam môže nastať, tak bude akože určite ten play setting, ako som už načetol. Čiže napríklad to môže byť nejaká nereprezentatívna krajina. Čiže mali by sme zavať povinnú vojenskú službu, ale my by sme to chceli debatovať v Sýrii, pretože tam je momentálne vojenský konflikt. Jednak sa ten tým nepripravoval na to, že tá debata sa bude odohrávať iba v Sýrii a takisto nám to dáva nejakú výhodu, keďže sme vo vojenskom konflikte, preto je tá povinná vojenská služba nejakým spôsobom legitimizovaná. Tak, takisto ten play setting ešte bude súvisieť s tými krajinami a to v tom zmysle, že nesnažím sa získať nefér výhodu voči druhému týmu iba na základe toho, že mám nejaké špeciálne znalosti. Napríklad, že by som vedel strašne veľa o Peru, tak poviem, že ja by som tú povinnú vojenskú službu chcel zaviesť napríklad v tom Peru. Hej. Všetky tie argumenty, ktoré by ten nesúhlasný tým mohol mať, tak ako budú pravdepodobne samozrejme platiť, ale získavam nefér výhodu voči tomu, že viem nejaké špeciálne príklady, ktoré budú typické iba pre do Peru a teda ten kontext tej debaty je už nejakým spôsobom pokrivený a ten nesúhlasný tým nevie úplne efektívne na mňa nejakým spôsobom v tomto reagovať. Tak. Time setting, alebo teda, že kedy sa budeme baviť, tak opäť nebudeme sa baviť, pokiaľ to téza nedefinuje inak o tom, že by sme to spravili počas druhej svetovej vojny v roku 1941, keďže opäť mali by sme nejakú nefer kontextuálnu výhodu v tom, že momentálne prebieha druhá svetová vojna, preto potrebujeme povinnú vojenskú službu. Tak. Tak, poďme na tú tretiu kategóriu, to bude teda opäť ten model.
A tu bude teda tou chybou nejaké zúženie tej debaty na tú nereprezentatívnu vzorku. Čiže budem sa snažiť vyhnúť nejakým debatným sporom, ktoré budú nastávať v tej debate, aby som získal teda nefér výhodu a nemusel ten spor argumentovať. Tak, napríklad, ako by som si to mohol definovať nefér ako súhlasný tým, by bolo, že by sme zadefinovali tú povinnú vojenskú službu napríklad iba pre ľudí, ktorí už prejavili záujem o tú vojenčinu a chceli by teda byť v tej armáde, alebo si to môžem zadefinovať pre ľudí, povedzme iba muži od 18 do 20 rokov, ktorí nemajú školu ani prácu a majú povedzme dlhy, tak takýmto spôsobom by som sa vlastne chcel vyhnúť tomu, aby ten nesúhlasný tým mohol tvrdiť, že ale my zasahujeme touto povinnou vojenskou službou do ich životov a robím vlastne nereprezentatívnu vzorku, ktorá nie je nejakým spôsobom veľmi, veľmi kontroverzná. Tak. Akým spôsobom teda, keď sme si teda prešli tie nejaké príklady vlastne tých definičných chýb, tak akým spôsobom by sme teda mohli reagovať na ne? A teda, či prijať alebo odmietať tú definíciu. Tak, ak máme pocit, že tá definícia nie je fair, tak môžeme spraviť niekoľko vecí. Môžem samozrejme povedať, že túto definíciu nejakým spôsobom príjmam a si teraz sa môžeme povedať o situáciách, kedy to teda bude legitímne v tejto druhej časti. Tak, ak by som chcel prijať tú definíciu, tak môžem samozrejme povedať, že podľa nás z tohoto dôvodu je táto definícia nie úplne OK, ale budeme ju debatovať napríklad tak či tak. Povedzme, ak by sme debatovali tu, že mali by sme zaviesť povinnú vojenskú službu a súhlasne tým sa to zadefinuje do Sýrie, tak my si môžeme povedať, že podľa nás je kontextuálne táto definícia nie úplne fair, ale my aj tak ideme debatovať a potom prebieha klasicky teda debata a my ju musíme nejakým spôsobom vyhrať. Takisto však my tú definíciu nemusíme nejakým spôsobom nemusíme ju prijať. Ako sa to teda robí, tak opäť môžeme povedať, že nesúhlasíme s touto definíciou, vysvetlíme opäť, prečo je tá definícia podľa nás nefér a ponúkneme vlastnú interpretáciu o tom, že táto debata sa nemala odohrávať povedzme v Sýrii, ale mala by sa odohrávať na Slovensku alebo niekde v Strednej Európe alebo v Európe. A preto potom sa dostávame vlastne do definičného sporu. Tá debata potom prebieha akože klasicky, avšak jej súčasťou je vlastne tento definičný spor, ktorý je vlastne, tá debata vlastne je potom o tom, ktorá tá definícia vlastne je vlastne lepšia a nedebatujeme úplne o tých argumentoch, o ktorých by to nejakým spôsobom malo byť, ale debatujeme iba o tom, že ktorý ten tým si dokáže tú svoju interpretáciu tézy nejakým spôsobom lepšie obhájiť. Tak. Podstatné teda časti vysvetliť, prečo si myslíme, že superová definícia nie je fair a povedať tú našu definíciu, ak do toho teda ideme. Opäť môžeme uvažovať nad tým, že či sa do toho oplatí alebo neoplatí ísť. Ak to je niečo metaforicky, povedzme, že to budú tí mladí muži, ktorí, alebo teda, že tí ľudia, ktorí vyhrali tie počítačové hry namiesto povinnej vojenskej služby, tak to je niečo, na čo sme sa my vôbec nepripravovali ako nesúhlas, čiže pravdepodobne budeme chcieť túto debatu odmietnúť. Ale napríklad tú debatu zasadenú, povedzme, do tej Sýrie, alebo povedzme, ak to bude niečo nám nebude sedieť s tým modelom, ktorý priniesla vlastne súhlasná strana, tak v tom prípade už to nie je až taký veľký zásah do tých argumentov a môžeme sa pokúsiť vyhrať túto debatu tak či tak. Tak. Poďme si to ešte teda ilustrovať na nejakých troch teda ďalších tézach, ako nad nimi rozmýšľať. Tak prvou z nich môže byť napríklad mestská hromadná doprava by mala byť zadarmo. To bude našou tézou. Opäť, ak by sme rozmýšľali nad tými troma kategóriami, ktoré sme si priniesli a vidíte ich tam na obrazovke, tak slova potrebujeme definovať určite, čo to bude mestská hromadná doprava, že budeme pravdepodobne rozumieť pod tým autobusy a nie nejaké Ubre alebo Bolty alebo taxíky alebo niečo podobné. Takisto môžeme sa baviť o tom, že pre koho to teda bude, hej, že akí budú tí aktéri v tejto skupine, čiže nejaký ten model, čiže či to budú iba sociálne slabší nejakým spôsobom alebo ľudia do určitého príjmu, alebo či to bude celá populácia, alebo pre koho to vlastne bude určené. Tak, druhá téza, povedzme, trest smrti by mal byť zavedený. Opäť, môžeme nad tým rozmýšľať tak, že trest smrti môžeme pod tým rozumieť, že by sme pod trestom smrti rozumeli oblečenie, ktoré by sme vyhadzovali, ak by vyšlo z módy a teda by sme ho odsúdili nejakým spôsobom na smrť, nejaká metaforická interpretácia. Alebo môžeme povedať, ak by sme chceli byť veľmi nefér a zužovať si opäť tú definíciu, robiť tú nereprezentatívnu vzorku, tak môžeme povedať, že buď to bol trest iba pre Hitlera v prípade, že by si to sám želal. Takisto kontext bude podstatný, môžeme sa baviť tuto na Slovensku, kde by to bolo kontroverznejšie, alebo v nejakom americkom štáte, kde by to až tak kontroverzné opäť nebolo, čiže by znova rozhodoval nejakým spôsobom aj ten kontext. Tak a tretia téza.
Nenávistné prejavy na sociálnych sieťach by mali byť zakázané. Opäť, potrebujeme si určiť, čo to je teda sociálna sieť. Ježe, či to je napríklad to, že napíšem nejaký status svojmu kamarátovi, lebo sme sa proste pohádali, či to bude to, že napíšem nejakú správu niekomu a to už môže byť považované za sociálnu sieť. Alebo budem nad tým rozmýšľať, že asi sa myslí nejaký Facebook, Twitter a Instagram a nejaké tie veľké, veľké sociálne siete, kde sa ľudia nejakým spôsobom združujú. Opäť, kontextuálne a modelovo teda, čo to bude vôbec ten nenávistný prejav, hej, ako som už natáčil, či to bude iba nejaký hejt na môjho kamaráta, alebo či to bude niečo podnecujúce násilie, alebo rasizmus, alebo diskrimináciu voči minoritám, čo bude asi ten lepší prípad. A takisto tu bude určite potrebné definovať to, akým spôsobom budeme týchto ľudí pokutovať. Ježe, ak by tie prejavy mali byť zakázané, tak potrebujeme nejaký mechanizmus na to, akým spôsobom zastaviť týchto ľudí a teda že či im budeme dávať pokuty, alebo či ich budeme rovno do väzenia posielať. Ne? Tak, to boli nejaké kategórie toho, akým spôsobom vieme rozmýšľať nad definíciami.